Prezidentka Zuzana Čaputová udelila pri príležitosti 30. výročia vzniku Slovenskej republiky štátne vyznamenania 28 osobnostiam, 6 z nich in memoriam. Slávnostný ceremoniál sa uskutočnil v budove Slovenskej filharmónie v Bratislave. Rád Ľudovita Štúra 2. triedy za mimoriadne zásluhy o ľudské práva a slobody a ich ochranu si prevzala rómska aktivistka Anna Koptová. Anna Koptová sa narodila 7. novembra 1953 v Slovenskej Vsi v okrese Kežmarok v rodine primáša ľudovej hudby kežmarského súboru Magura. Študovala na katedre novinárstva Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Pracovala ako redaktorka Východoslovenských novín. V roku 1978 sa zúčastnila na 2. svetovom kongrese Rómov v Ženeve. Tam sa zapojila do medzinárodného rómskeho hnutia, ktorého cieľom bolo, aby Organizácia spojených národov uznala Rómov ako národ. Po návrate z kongresu ju a jej rodinu začala štátna bezpečnosť vyšetrovať ako nepriateľku československého ľudu. Anna Koptová sa pričinila o to, že Rómovia boli oficiálne uznaní ako národnostná menšina, aby mali právo sa vzdelávať vo svojom jazyku a rozvíjať svoju kultúru. Viedla významné rómske kultúrne inštitúcie, ako napríklad prvé rómske profesionálne divadlo na Slovensku Romatan, prvé rómske periodikum Romanolil či nadáciu Dobrá rómska víla Kesaj. Vydala 800-stranový prekladový slovník a s kolegami prispela k vydaniu pravidiel rómskeho pravopisu, ako aj učebníc rómčiny, čo otvorilo cestu k vzdelávaniu rómskych detí v materinskom jazyku. Prezidentka Zuzana Čaputová udelila Rád Ľudovita Štúra 3. triedy in memoriam autorovi prvého rómskeho románu Ľudovitovi Didymu za mimoriadne zásluhy o demokraciu a jej rozvoj, ľudské práva a slobody a ich ochranu. Ľudovít Didy sa narodil 16. januára 1931 v Púchove. Vyrastal u starých rodičov a ako Róm a zároveň manželské dieťa prežil ťažké a chudobné detstvo. Podarilo sa mu však ukončiť nielen základnú, ale aj meštianskú školu. Po maturite začal v rokoch 1951 až 52 študovať na Vysokej škole politických a hospodárskych vied v Prahe, odkiaľ ho však po 2 rokoch vylúčili pre jeho kritické postoje k totalitnému režimu. Napriek peripetiám a obmedzeniam dosiahol Didy vysokoškolské vzdelanie, keď v roku 1963 ukončil štúdium na Pedagogickom inštitúte v Nitre. Viete, tu bol systém, kde nebolo zmilovanie, kde nebolo milosrdenstvo, kde nebolo nič. Hlušiť, brigádovať, robiť, oslavovať. Toto bol komunizmus. Ja som študoval v Prahe a vyhodil ma rektor Štol za to, že som bol proti Stalinovej téze. Viete, Stalin písal a mal tézu, že čím je socializmus dlhšie, tým má byť triedny boj väčší, silnejší, drahtosti. A ja som to nemyslel ani nejako zle, ale znútra mi to vyšlo, že to je naopak. Že čím by mal byť ten socializmus dlhšie, tým by mal triedny boj klesať. Tým by mal byť miernejší. Už som bol nepriateľ. Zavolili ma rektorovi a už som letel. V roku 2007 jemu a jeho manželke priznal Ústav pamäti národa status účastníkov protikomunistického odboja. Literárne začal Ľudovít Didy tvoriť ako dôchodca. Knižne debutoval prózou Príbehy svetené vetrom, ktorá sa stala prvým autentickým rómskym románom v kontexte slovenskej literatúry. Ľudovít Didy zomrel 15. septembra 2013 vo Vrábľoch, kde prežil väčšinu života. Na ceremoniáli, ktorý sa konal pri príležitosti 30. výročia vzniku Slovenskej republiky, sa zúčastnili predseda Národnej rady Slovenskej republiky Boris Kollár, dočasne poverený predseda vlády Eduard Heger, viacerí poverení ministri a ďalší predstavitelia verejného života. Pozvanie prijali aj český, rakúsky a poľský prezident a ukrajinská vicepremiérka Irina Vereščuková.